Ahojte, moje meno je Lukáš a dnešné video bude v téme svadobné líčenie a vlasy bude robiť môj brat Boris. Ahojte. A ako modelku som si prizval Mikelu. Ahojte. Tak toto je náš výsledný look. A ako si ty spokojná, Mikela? Ja som veľmi spokojná, aj vlasy, aj make-up mám veľmi krásny, ďakujem. Nemá za čo. A ty, Luky, s ktorými výrobkami si bol najviac spokojný? Vieš čo, mám tu jeden, ktorý som najviac spokojný a to je táto paletka od Urban Decay Naked. Z toho som vytvoril celé líčenie na očiach. A potom tu mám ešte jeden produkt a to je tento púder od Douglas. Dobre, a bol aj nejaký produkt, s ktorým si nebol spokojný? Vieš čo, našiel sa jeden a to je tento HD powder od Pola. Keďže zanecháva také biele flaky, tak s tým opatrnejšie a dávať pozor. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, užila som si tento deň. Aj my. Tak sa majte. Čau, ahojte.